Výroba a skladovanie elektrickej energie z obnoviteľných zdrojov je pre vás stále viac zaujímavou témou. Práve preto som si do dnešnej recenzie pripravil v spolupráci s značkou Pecron model E2000 LFP so vstávanou 1920 Wh batériou LiFePO4 s 3500 počtom nabíjacích cyklov do 80% kapacity vstávanej batérie, ktorú je možné rozšíriť modulárnym systémom až na 8000 Wh. Je možné ju nabíjať z rôznych zdrojov energie, ako napríklad zo soláru, z benzínového generátoru, siete 230 V a ďalej. Voliteľným príslušenstvom pre solárnu elektráreň sú kompaktné solárne panely Aurora 200 s hmotnosťou 8 kg a maximálnou výrobou na jeden kus do 200 W. Sú to monokryštalické panely zložené z 4 dielov, ktoré je možné zapojiť do série pomocou koncoviek MC4 a tým získať pre elektráreň až maximum 1200 W zo solárnych panelov. Vďaka madlu rozloženie je do pár sekúnd a rovnako zloženie tiež do pár sekúnd. Odolnosť materiálov vyzerá byť na vynikajúcej úrovni, impregnácia panelov vyzerá byť z povrchu na výbornej úrovni. Krásne kvapky stekajú po materiále. V balení nájdeme praktickú brašňu pre skladovanie príslušenstva, ktoré je potrebné pre nabíjanie z rôznych zdrojov, v ktorom nájdeme brožúrku o batériovom systéme Pecron a taktiež informáciu o rozšírenej záruke plus 12 mesiacov a samozrejme užívateľský manuál z modelu E2000 LFP určený pre európsky trh. No a taktiež je v balení obal pre samotnú solárnu powerbanku. Ďalej balíček príslušenstva. V balení nájdeme zdroj pre nabíjanie zo siete 230 V s madlom pre jednoduchší transport. Kábel má špeciálny 5-pinový konektor a samozrejme aj chladenie. No a nejaké tie informácie na štítku, kde vidíme nabíjanie až 10 A. Ďalej sieťový kábel na 230 V s dĺžkou do 2 metrov. Ďalší balíček príslušenstva potrebný pre nabíjanie zo solárnych panelov na sériové alebo paralelné prepojenie. A ďalší balíček príslušenstva, kábel pre nabíjanie z 12V cigaretového konektoru, napríklad v aute. Dizajn solárnej powerbanky je na veľmi slušnej úrovni s pogumovanými prvkami proti náhodnému poškodeniu po rohoch zariadenia. Taktiež sú tu dve madlá pre jednoduchší transport, pretože hmotnosť je niekde okolo 22 kg. Z čelnej strany nájdeme ovládací panel s displejom a 2 mikrospínačmi pre zapnutie jednosmerného prúdu a aj striedavého prúdu, kde je vidieť kapacitu vstávanej batérie 42% alebo jej voltáž. Taktiež je možné zapnúť okruh striedavého prúdu, kde sa automaticky aktivuje aj chladenie zariadenia, ale ak nie je odber, chladenie sa automaticky deaktivuje. Je možnosť vidieť rovnako voltáž alebo frekvenciu striedavého prúdu pre vidlicové zásuvky, ktoré sú do maximum 2000 W, 230 V s 16 A istením. Ďalej okruh jednosmerného prúdu pre nabíjanie napríklad notebookov. Sú tu dva konektory a jeden 12V cigaretový konektor. Ďalší okruh jednosmerného prúdu pre nabíjanie drobnej elektroniky, 100W C, 2A Ačko, 18W C, 18W Ačko a ďalšie dve 2A Ačka. Ďalšie 3 vstupy pre nabíjanie jednosmerným prúdom, napríklad pre solárny panel do výroby maximum 100W od 12 až do 18 V
a ďalšie dva vstupy rovnako pre jednosmerný prúd do výroby maximum 1000 W, ale na každý maximum 600 W v rozsahu od 32 až do 95 V podľa schémy zapojenia v užívateľskom manuále. Vzadu nájdeme jeden veľký štítok, kde výrobca uvádza informácie o zariadení, kapacita batérie 1920 Wh a ostatné vstupy a výstupy, ďalej prevádzkové schopnosti zariadenia, ale vidím tu chybu. Výrobca uvádza na výstupe striedavého prúdu až 6 krát výstup do 2000 W v rozmedzi do 240 V, čo samozrejme nie je pravda, pretože zariadenie má týchto výstupov iba 3. 6 kusov má USA verzia, takže je tu chyba. Z bočnej strany nájdeme prieduch odvetrania s dvomi aktívnymi ventilátormi, ktoré sa aktivujú podľa zaťaženia a rozširujúci konektor pre zvýšenie kapacity externou batériou až do 8000 Wh. No a samozrejme dve poistky. Zhora nájdeme aj šikovné moderné bezdrôtové nabíjanie pre váš smartfón, ktoré nabíja v rozsahu do 15 W. Zaujímavý spôsob nabíjania je určite aj cez 12V cigaretový konektor, ktorý stačí zapojiť do horného vstupu zariadenie. Ak zistí akýkoľvek zdroj nabíjania, či už zo soláru, v aute alebo iného, automaticky sa zapne a začne nabíjať vstávanú batériu. Môžete vidieť, vstupná hodnota nabíjania je už niekde okolo 125 W, čo si myslím, že je veľmi slušné na 12V cigaretový konektor. A týmto spôsobom si dokážete vyrobiť dosť energie pre rybačku, kemping alebo čokoľvek. Zariadenie sa zo siete 230 V nabíja pomocou 42V adaptéru, ktorý je chladený aktívne. Je tu kontrolka stavu nabitia, ktorá ak zariadenie nabíja, svieti na červeno. Ak je zariadenie nabité, indikácia zmení farbu na zelenú. Ventilátory chladenia sa vtedy deaktivujú. Môžete vidieť vstupnú hodnotu nabíjania, ktorá dosahuje niekde okolo 550 W. Znamená to, že je to rýchle nabíjanie, teda plnú kapacitu 1920 Wh dokáže nabiť už do 4 hodín. No a zvyšný čas je 1,6 hodiny a voltáž 27 V. No a súčasne je možné nabíjať zo siete 230 V alebo z ďalšieho solárneho panelu do 100 W alebo z ďalších solárnych panelov do 600 W, takže dohromady až 1200 W a vtedy zariadenie dokážete nabiť už do 2 hodín. Pre nabíjanie zariadenia zo slniečka som si pripravil dva transportné panely o výkone do 200 W, na ktoré zatiaľ nevrhá žiadny tieň. Na oblohe taktiež nie sú žiadne oblaky, takže je krásny slnečný deň s vysokou teplotou niekde nad 30 stupňov. No a vyskúšame do zariadenia napojiť solárne panely pekne po jednom. No a zariadenie, ako náhle zistí akýkoľvek zdroj nabíjania, automaticky sa zapne a začne nabíjať. Vstupná hodnota je aktuálne niekde iba okolo 90 W. Výrobca uvádza panely na výkon a výrobu až do 200 W. Takže je tu zatiaľ polovičná výroba, môže to byť ovplyvnené aj teplom. No a pripojíme aj ďalší panel. No a tu sa behom chvíľky dostávame na výrobu niekde okolo 200 W, ale očakával som, že ak pripojím dva takéto výkonné panely, dostanem sa na výrobu niekde okolo 340 W a vtedy by som bol spokojný. Takto je to iba polovičný výkon, ktorý taktiež kolíše podľa počasia. Po zhruba 20 minútach nabíjania sa na solárnych paneloch objavil tieň na jednej časti z každých panelov. No a pozrieme sa aj na takúto hodnotu nabíjania, ktorá je aktuálne do 140 W. Nabitie na 6%,
čo si myslím, že je celkom slušné na to, že časť obidvoch panelov je mierne prekrytá. Taktiež ma zaujímalo, koľko solárne panely dokážu vyrábať energie, aj keď sú kompletne zatienené. Slnečné lúče na ne aktuálne nedopadajú priamo, sú umiestnené v tieni a výroba energie tu nejaká je to 30 W. Takže myslím, že celkom slušné na to, že sú dva panely v úplnom tieni, dokážu vyrábať aspoň niečo. Pre výrobu energie zo slniečka som si pripravil dva plnohodnotné monokryštalické panely s maximálnou výrobou 380 W na jeden kus. Zariadenie mám pripravené v tieni a aktuálne počasie je skôr polojasno. Na oblohe sa vyskytuje dosť veľa mračien, ale nevadí, pretože stavaná batéria je takmer úplne vybitá. Máme tu zhruba niekde okolo 14% kapacity nabitie. No a vyskúšame nabíjať s jedným panelom. No a nabíjanie sa začalo, je tu už takmer 200 W, 220, maximum na jeden panel je 380. No ale to počasie zatiaľ pulzuje, necháme to nabíjať. Je 9:54 ráno a počasie jemne pod mráčkom, takže uvidíme, dokedy nám s dvomi panelmi nabije batériu do plnej kapacity. Takže nabíjanie s dvomi panelmi, už tu máme 450 W, čo je celkom fajn, ale maximum očakávam výrobu niekde okolo 640 W a vtedy by som bol celkom spokojný. Takže sa blížime ku 500 a priebežne vám dám nejakú tú aktualizáciu, keď sa zlepší alebo zhorší počasie. Po 1 hodine nabíjania z dvoch monokryštalických panelov som pridal aj tretí zapojený do série v dvojici. Aktuálne počasie je veľmi pekne, bez akýchkoľvek mráčkov. Vyskúšame si to po jednom zapojiť. Na jeden vstup zapojíme jeden panel, uvidíme výrobu z jedného panelu. Aktuálne sme na 35%, čo za 1 hodinu nie je vôbec zlé. A uvidíme výrobu z jedného panelu, ktorá je nad 300 W, čo už je celkom pekne, niekde okolo 80% účinnosti, čo je fajn. No a teraz na druhom stringu mám zapojené ďalšie dva panely v sérii. Takže z jedného panelu máme 300 a pridáme ďalšie dva panely, takže súčasne 3 panely zapojené na 2 vstupy a vyrábame už okolo 800 W, čo je naozaj pecka a takto tú batériu dokážete nabiť veľmi rýchlo. Tu už je počuť aj zvýšenie chladenia zariadenia, keďže to nabíjanie je už v rozsahu nad 800 W. Pre maximálne využitie zariadenia by som potreboval aj štvrtý takýto monokryštalický panel, aby som dokázal vyrábať niekde okolo 1000 W. Celú zostavu som krátko po obede preložil, pretože na terasu už prichádza tieň. Je stále pekne slnečno a zariadenie sa nám nabíja aktuálne do 600 W. Nabitie je už 66%, ale musím povedať, že na vstupe, kde sú pripojené dva panely súčasne v sérii, sa zariadenie niekedy odpája a ostane niekedy nabíjať iba jeden panel.
Takže neviem, či im je to spôsobené, či sa presiahnu nejaké limity zariadenia, ale bohužiaľ je to tak na vstupe, kde sú napojené dva panely v sérii. Niekedy zariadenie prestane energiu vyrábať. Takže z jedného panelu aktuálne 230 W. Mierny mrak je na oblohe. A po pripojení ďalších dvoch už pôjdeme krásne okolo 600 W. No ale tu je vidieť, aktuálne po zapojení mi dva panely, ktoré sú napojené v sérii, automaticky deaktivovalo. Takže vyskúšam ich znova zapojiť. Teraz vyrábame z jedného panelu, pripojím ďalšie dva. Nakrátko je vidieť výrobu, ale tá výroba je za chvíľku zastavená. Niekedy to trvá minútu, niekedy dve. No a teraz vstup, kde sú dva panely, odpája automaticky už po chvíľke. Máme 13 hodín 19 minút a dva solárne panely už ukončujú posledné percento stavu nabitia, takže 100% kapacita už len ukončuje proces nabíjania pri 580 W z dvoch solárnych panelov za čas zhruba 3,5 hodiny. 1 hodinu to bolo nabíjané z troch panelov súčasne, kde výroba bola aj niekde okolo 800 W, ale zvyšné 2,5 hodiny bolo zariadenie nabíjané už len z týchto dvoch 380 W panelov. Takže za celý deň sa dá kľudne vyrobiť takto z dvoch lacných panelov kľudne aj 6 kW. Stačí to za jeden deň poriadne nabiť viackrát. Posledné 1% nabíjania trvalo až 20 minút. Následne zariadenie odstavilo výrobu zo solárnych panelov na minimálnu hodnotu niekde okolo 8 W, takže plne nabitá batéria na 100%. Elektráreň je možné nabíjať z viacerých zdrojov energie súčasne. Mám tu v sérii zapojené dva panely a sieť 230 V je možné kombinovať, pretože sú tu dva vstupy pre nabíjanie. Zapojíme si najprv solárne panely. Tie by v sérii mohli vyrábať aj 600 W. Takže máme tu zhruba nejakých 400 do 500 W. A zapojíme aj adaptér zo siete 230 V. A teraz by sa nabíjanie malo vyšplhať až nad 1000 W. No a takto sa zariadenie dokáže nabiť už do 2 hodín. Začínam rezať uhlovou brúskou o výkone 1300 W. Ďalej pokračujem rezaním brúskou o výkone 2000 W. Ďalej vyskúšam reťazovú pílu o príkone 2400 W.
Počas druhého rezu nám reťazová píla vypla. Zariadenie prestalo dodávať energiu a máme tu zvukovú signalizáciu o preťažení. Taktiež piktogram na displeji, ktorý znázorňuje preťaženie na výstupe 230 V nad 2000 W. Ďalej pokračujem plne nabitou batériou, kde budeme robiť test efektivity jedného nabitia pri používaní fénu na druhej rýchlosti. Odber počas celej doby bude niekde okolo 1800 W a som zvedavý, akú efektivitu bude mať jedno nabitie. Po zhruba 10 minútach prevádzky sa pozrieme na teploty, kde fén na výstupe má niekde okolo 120 stupňov, takže funguje perfektne. No a zariadenie, tu je vidieť, že najteplejší bod na zariadení je miesto výstupu merania niekde okolo 42 stupňov. Inak zariadenie nie je vôbec prehriate. V tomto momente je kapacita vstávanej 1920 Wh batérie vybitá úplne do nuly zo 100% pri nepretržitom používaní a výstupe 1800 W. Myslím, že vynikajúci výsledok, trvalo to viac ako 50 minút, pri kapacite 1% na výstupe bol pokles a následne sa zariadenie pri plnej prevádzke vyplo. Myslím si, že je to výborný výsledok a účinnosť vstávanej batérie sa týmto šplhá na viac ako 80%. No a aj na strih tohto videa som si zariadenie zobral do interiéru, kde ho používam pre napájanie stolového PC a monitoru súčasne. Kde aktuálna spotreba je niekde okolo 250 W, čo nie je veľa, ale keď počítač renderuje video, tak to dokáže zhltnúť kľudne aj 350 W. No a týmto spôsobom to dokáže byť použiteľné aj v interiéri, napríklad v obývačke, pretože je to maximálne tichučké, pri odbere niekde okolo 300-400 W sa ventilátory zopínajú iba minimálne a nie sú takmer vôbec počuteľné. Tak a máme tu záver recenzie na solárnu elektráreň Pekron E2000 LFP, ktorá podľa môjho názoru dosahuje vynikajúci výkon vstavaného akumulátora. 1920 Wh dokázal pri nepretržitom používaní a odbere 1800 W vydržal až 56 minút, čo je podľa môjho názoru fajn. Batéria sa neprehrievala a myslím, že zariadenie ako celok funguje výborne. Čo sa týka nabíjania z rôznych zdrojov, sme vyskúšali nabíjať z rôznych panelov a z rôznych zdrojov, či už v aute nabíja fajn 125 W, zo solárnych panelov Aurora 200. Tu som menej spokojný s výkonnosťou panelov, pretože sa mi podarilo namerať iba 120 W na jeden panel a výrobca uvádza až 200. Takže je to zhruba 60% účinnosť, čo nie je boh vie čo. No ale sme zariadenie odskúšali aj na plnohodnotných solárnych panelov s výrobou do 380 W a tu som nameral maximálnu výrobu na panel niekde okolo 320. Zariadenie má dva vstupy, pomocou ktorého môžete nabíjať súčasne zo siete 230 V a taktiež zo slniečka. Tu sa mi podarilo dosiahnuť maximálnu výrobu niekde okolo 1060 W, ale myslím, že tých 1200 je naozaj reálne, ale je potrebné mať prispôsobené k tomu aj príslušenstvo. Takže zariadenie ako celok hodnotím ako super stroj. No a jediné, čo by som v solárnej powerbanke mohol vytknúť, je, že výrobca na štítku uvádza 6 výstupov pre striedavý prúd a reálne
Pre európsky trh je zariadenie dodávané s 3 výstupmi pre štekre 230 V. No a ja dúfam, že sa ti dnešné video páčilo. Ak by si ma aj ty chcel podporiť finančným príspevkom, dole do popisu vkladám link na PayPal Donate. No a odo mňa je to na dnes všetko. A ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček, alebo sa pripoj k členstvu, kde nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj!